Kľúče od nových bytov. Takýto pekný darček dostali mladé rodiny od obce Spišské Tomášovce. Obec vykúpila pozemky, vybavila peniaze z ministerstva výstavby a sama si zobrala úver. Za rok a pol postavila 24 domčekov. Dostať kľúč od nového nájomného bytu, to je snom pre mnohé mladé rodiny na Slovensku. 24 rodinám v Spišských Tomášovciach sa tento sen splnil. Tak nech sa vám tam dobre býva. Tu bude kuchyňa, tu bude spáňa, tu WC, kúpeľňa a tu bude obývačka. Postaviť 24 nových domov bola pre obec v dobrom zmysle slova fuška. 319 tisíc dala obec, 435 500 dalo ministerstvo výstavby. Mladé rodiny zatiaľ bývajú u rodičov. Na sťahovanie sa tešia, zároveň ale neskrývajú aj obavy, či dokážu zo sociálnych dávok za nové bývanie platiť. Vedia, že starostka neplatičov nestrpí. Aj nájomné budeme platiť 90 eur, to je tiež dosť veľa. Z elektrína, voda. Na živobytie, či nám ostane, to nevieme. A tých 319 tisíc sa musia aj obci vrátiť. Každý z nových nájomníkov musel vopred zaplatiť aj akúsi zábezpeku vo výške 540 eur. A sme na sociálke, nemali sme z čoho. My si museli brať požičky na to. No je to taká rezerva. Možno, že sme to urobili prvý na Slovensku, ale niekde treba začať. Budúci nájomníci pri výstavbe svojich bytov nemuseli pohnúť ani prstom. A takýto spôsob sa nepáči splnomocnencovi vlády. My dáme obci materiál a budúci nájomca si ten dom postavia sami. Ľudia, okrem toho, že nadobudnú bývanie, tak nadobudnú aj nejaké zrušnosti, ktoré by mohli byť stupenkou na pracovný trh. Do Spiských Tomášoviec, Marek Baláš, televízia Markíza.